Čo keby sa dalo voliť jednoducho mobilom? Žiadne rady, žiadne volebné miestnosti, len pár klikov. Dnes sa pozrieme presne na jeden takýto konkrétny návrh systému pre Slovensko. Je to pohľad na technológiu, ktorá by aspoň podľa jej autorov mohla úplne zmeniť spôsob, akým sa všetci zapájame do demokracie. Tak fajn, poďme na to. Rozdelíme si to na 4 hlavné časti. Najprv si povieme, o čo vlastne ide. Potom si prejdeme celý proces hlasovania pekne krok za krokom. Následne sa pozrieme na to najdôležitejšie, na bezpečnosť, konkrétne na 3 jej piliere. A celé to zakončíme tým, aké by to mohlo mať prínosy a aká je vlastne vízia za týmto systémom. Takže, prečo vlastne o niečom takom vôbec uvažovať? No, podľa tvorcov tohto návrhu je odpoveď celkom jasná. Ten súčasný, klasický spôsob voliem je podľa nich jednoducho drahý, logisticky je to obrovská operácia a to sčítavanie hlasov. To trvá dlho a je tam vždy riziko, že sa niekto pomýli. A tuto vidíme čierne na bielom. Na jednej strane máme tradičné urny. Náklady zhruba 15 miliónov eur. Logistika? No takmer 6 000 volebných okrskov po celej krajine. A na druhej strane? Navrhované mobilné hlasovanie. Náklady sa tu uvádzajú ako takmer nulové. Logistika? Hlasovať sa dá z hocikadiel. A tie riziká? Tie má riešiť práve špeciálna bezpečnosť CAP GSM. K tomu sa ešte dostaneme. Dobre, dosť bolo teórie. Poďme sa pozrieť, ako by to reálne vyzeralo. Predstavme si, že máme v ruke mobil a ideme hlasovať. Prejdeme si to spolu krok po kroku presne tak, ako to ukazujú demo verzie tohto systému. Tak, a sme tu? Všetko sa začína takouto jednoduchou uvítacou obrazovkou. Systém človeka privíta a hneď si načíta jeho identitu priamo z mobilného občianskeho preukazu, z toho tzv. MID. Takže hneď na začiatku je jasné, kto presne hlasuje. A teraz prichádza niečo celkom zaujímavé. Ešte predtým, ako sa pre niečo rozhodnete, systém vám ukáže argumenty pre obe strany. Prečo povedať áno a prečo povedať nie. Autori hovoria, že cieľom je, aby rozhodnutie bolo naozaj informované. Dobre, ideme ďalej. A toto je naozaj kľúčový bezpečnostný krok. Na aktiváciu hlasovania treba zadať jedinečný 5-miestny kód. Práve v tejto chvíli sa podľa návrhu celý systém pripravuje na to, aby vytvoril úplne bezpečné a izolované prostredie pre odovzdanie hlasu. Ako náhle je kód zadaný, stane sa niečo podstatné. Mobil sa úplne sám a automaticky odpojí od internetu, od Wi-Fi, od mobilných dát, od všetkého. Celý proces hlasovania tak prebieha offline. Je to, ako by sa mobil na tú chvíľu zavrel do digitálneho trezoru, kam sa nikto z internetu nedostane. A samotné hlasovanie, to je už potom naozaj jednoduché. Na displeji je jasná otázka a 2 veľké zrozumiteľné tlačidlá. Áno alebo nie. Nič viac, nič menej. Jedno kliknutie a je hotovo. Ale čo sa stane potom? Čo sa deje na pozadí? Hneď ako kliknete, váš hlas sa v mobile okamžite zašifruje. A teraz pozor, toto je dôležité. Neodchádza cez internet. Odosiela sa ako špeciálna, zabezpečená SMS-ka, a to cez osvedčenú GSM sieť, ktorú používajú operátori. A reakcia je okamžitá. Hneď po odoslaní hlasu sa na obrazovke objaví potvrdenie, že všetko prebehlo v poriadku. A dokonca, podľa tohto návrhu, systém môže ukazovať aj priebežné výsledky, samozrejme úplne anonymne a v reálnom čase. No a na záver, aby mal človek úplnú istotu, je tu ešte táto funkcia overiť môj hlas. Kedykoľvek na to môžete kliknúť a systém ukáže, ako presne bol daný hlas zaznamenaný. Takže je tu 100% istota, že sa po ceste nič nestratilo ani nezmenilo. Tak proces hlasovania máme za sebou. Bolo to celkom priamočiare však, ale poďme sa teraz pozrieť pod kapotu. Na čom vlastne stojí bezpečnosť celého systému? Tvorcovia hovoria o 3 kľúčových pilieroch. Takže pilier číslo 1. Izolácia. To sme už videli, hlasuje sa offline, mimo internetu. Pilier číslo 2. Šifrovanie. Hlas je chránený kejpom. To znamená, že ani operátor nevidí, za čo sa hlasovalo. Pre neho je to len zhluk nezmyselných dát. A pilier číslo 3. Fyzický dohľad. Servery, na ktorých sa to všetko zbieha, sú podľa návrhu pod stálym dohľadom kamier a štátu. Možno si teraz niekto hovorí, čo je to ten CAP? To je skratka pre kvalifikovaný elektronický podpis. A najlepšie si to predstavíte takto. Má to rovnakú právnu silu ako podpis overený u notára. Je to vlastne najvyšší level digitálneho podpisu. Zaručuje 2 veci. Poprvé, že hlasuje naozaj tá správna osoba a po druhé, že jej hlas nikto po ceste nezmenil. Dobre, takže už vieme, ako by to fungovalo a ako by to malo byť zabezpečené. Poďme do finále. Čo by to vlastne malo priniesť?
Aká je tá veľká vízia za celým týmto systémom? Asi nikoho neprekvapí, že jedným z hlavných argumentov sú peniaze. Autori hovoria o úspore zhruba 15 miliónov eur pri každých voľbách. To sú peniaze, ktoré dnes idú na tlačenie lístkov, na prevádzku miestností, na odmeny pre komisie, jednoducho na celú tú mašinériu. Ale nie je to len o peniazoch, hovorí sa tu aj o ďalších veciach. Napríklad, že by rozhodnutia mali väčšiu váhu, lebo by sa zapojilo viac ľudí, alebo že by sme mohli priamo voliť a odvolávať úradníkov. No a v neposlednom rade tá rýchlosť. Predstavte si, výsledky známe do 10 minút. To je naozaj zmena. Takže, keď sa na to pozrieme, tento návrh vlastne nie je len o tom, ako hlasovať. Je to skôr úvaha o úplne inom fungovaní demokracie. O svete, kde technológie dávajú ľuďom možnosť priamo a efektívne sa zapájať do riadenia štátu. A to nás privádza k záverečnej otázke. Mohla by práve takáto technológia zmeniť podobu demokracie, akú ju poznáme?